Momentálne sme sa dohodli, že mali sme teraz schvaľovať, aby sme vlastne znížili clo na americký tovar, ktorý prichádza do Európskej únie, a rozhodli sme sa, že nebudeme teraz o tom hlasovať práve preto, že prezident Trump sa nejakým spôsobom chce uvaliť vyššie clá na niektoré európske krajiny. Keďže máme spoločný trh, tak je to v podstate na Európsku úniu. Ale tu je podľa mňa veľmi dôležité to, aby sme našli riešenia a našli postupné kroky a zhodli sa na tom, že čo a akým spôsobom budeme komunikovať so Spojenými štátmi. Ja som mala stretnutie nedávno aj s predstaviteľmi členských štátov. Na tom stretnutí bol aj minister zahraničných vecí Talianska aj Nemecka, kde sme hovorili o niekoľkých krokoch, čo by sme mali urobiť na to, aby sme chránili naše záujmy, európske záujmy a teda aj slovenské záujmy vo vzťahu k tej komplexnej situácii ohľadom Grónska. Samozrejme, treba povedať, že je veľmi dôležité chrániť bezpečnosť Grónska a Arktiku. Na druhej strane je veľmi dôležité, aby sme sa so Spojenými štátmi dohodli tak, aby tam nebolo porušovanie žiadnych medzinárodných zmluv, ale na druhej strane, aby aj občania Spojených štátov, aj občania Európskej únie rovnako profitovali jednak z bezpečnosti a po druhé aj z toho, že by sme možno mohli spolu mať prístup k kritickým surovinám, ktoré tam sú a ktoré treba ťažiť a ktoré by sme mohli spracovávať a tak pomôcť nášmu priemyslu, preto momentálne sme závislí od tretích krajín, ktoré regulujú dostupnosť týchto surovín na základe toho, ako to vyhovuje im. A keďže sú to mnohokrát totalitné režimy, tak si vieme predstaviť, ako to môže dopadnúť.